Príjemný dobrý deň. Ak sa hovorí o majstrovstvách sveta v hokeji, hovorí sa o cieľoch, o výsledkoch, ktoré by sme mali dosiahnuť a hovorí sa aj o týme, ktorý postupne vzniká a bude Slovensko reprezentovať. Ja som si dnes pozvala z hostia, s ktorým sa pokúsim náš tým vlastne rozobrať, ale hovoriť aj o veciach, ktoré sa možno nerozoberajú, keď sa hovorí o týme. Mojím hostom je Michal Hudec. Ahoj. Ahoj. Ja ešte poviem trošku z tej tvojej histórie. V 99. bronz vlastne z majstrovstiev sveta 20. v Kalgerii, dobre vravím? Vinipak. Vinipak, pardon, opravujem sa. Slován, nové zámky Banská Bystrica. To si veľmi dobre pamätám, lebo to je spomienka, ktorá sa nedá vymazať. Ale aj Česká extraliga. České Budejovice v Setin. A aj zahraničie. A samozrejme reprezentácia majstrovstva sveta v Rige. Gol Ukrajine. Mm -hmm. Tak aspoň takto stručne. Keď hovorím Banská Bystrica, ktorú si veľmi dobre pamätám, ja si ju pamätám najmä kvôli tej emotívnej záverečnej rozlúčke vlastne dodnes. A ak dovolíš, chcela by som sa k tomu vrátiť, bo to už takmer 7 rokov, som si tak uvedomila, keď som si pozerala vlastne datumy. Bolo to veľmi milé a veľmi by som povedala, že to chytilo za srdce asi každého, pretože jednak tam bolo neoveriteľné choreo. Mišo Hudec nie je hráč, je to Mišo Hudec. A potom som si prečítala v denníku sme veľmi dobrý e, titulok k tebe. Fanúšikom milovaný, super mi nenávidený. Hráč číslom 12, keby sa mal opísať sám a možno zaspomínať. Oborovská podstata bola, čo som mi, čo sa mi dostalo v Bystrici. a ja som to aj povedal, že Človek hrá ten hokej aj pre tituly, ale aby ho hral, lebo ho miloval. Lebo to bol môj život, ktorý som si vysníval od detstva. To som vynechala. 4 tituly majstra Slovenska, pardon. 5. ako asistent. No. Takže. takže obrovská podsta pre mňa to bola v tom, že človeka to nenapadne, že ten deň alebo tá, tých 10 minút bolo venovaný iba mne. Ten transparent som videl, až keď som išiel na la, Takže človek si potom v tom momente to uvedomoval a zároveň aj potom, že tá podsta bola venovaná iba mne, takže bola obrovská vďaka Banskej Bystrici. Ja viem, že hokejisti plačú, lebo sú ľudia a dojme sa ich. Dojalo to vtedy? Akože, alebo dojíma to aj teraz, keď si to tak spätne premietneš? Určite áno. Počuje na hlase, vtedy to bolo, že som si dával pozor, aby mi tá slza nevyšla a ja som emotívny človek, takže, takže som si dával na to pozor aby to zo mňa nevyšlo, aby som tam neplakal teoreticky, ale potom, keď som si späťne pozeral to video, že to strhlo aj ľudí a kamarát Adam Lehocký z inej televízie tiež hovoril, že je tiež taký tvrdiaz, ale, ale ho to dostalo. Takže bolo to veľmi krásne urobené a bolo taká krásna bodka za moju kariéru. Fanušikovia, to je taká bežná, otrepaná veta, vlastne už by som povedala, ja som sa s ňou stretávala, odkedy sa, sa, venovala športu, chodila som na športové podujatia, že fanúšikovia sú 6. hráč, 11. hráč, to je jedno nech sa bavíme o komkoľvek športe. Je to pravda? Vnímam vôbec ten hráč tých fanúšikov? Toto bola iná príležitosť. Ale keď hráš zápas a vlastne tá arena doslova zúri, alebo neviem ani ako to mám povedať, a potom hráš zápas, kde síce možno je plná hľadisko, ale to tak stíchne a zostane to v takej atmosfére, ako keby sme boli na pohrebe. Si myslím, že to je o hráčov veľakrát to mústvo, alebo ten tým musí strhnúť tých ľudí. Zažil som to teraz na Slovanie, keď tie zápasy boli také a Bratislavský fanúšik je presne taký, že tú emóciu potreboval do toho dostať a, a, potom sa len chytil. Takže keď tí hráči hrali tak moc kamarátsky, alebo ten zápas nemal, nemal spád, alebo nemal emóciu, tak tí ľudia jednoducho sa nestrhli tým zápasom. Ale ako náhle, ako náhle videli tú snahu alebo tú bojovnosť toho mústva, ktoré jednoducho ide vyhrať ten zápas, čo je v tom preto sa hrá ten zápas, aby sme ho vyhrali, takže jednoducho tých ľudí strhnete a to je najdôležitejší kľúč, ako komunikovať s fanúšikmi. Ty to vnímaš, počuješ to? Či už to ticho, alebo, alebo tie výkryky, alebo, alebo to, nemyslím konkrétne po gole, lebo to je samozrejme, hej, to vlastne niekedy má človek pocit, že to celé padne. Určite to vníma človek, že aj to také ticho, alebo to čakanie tých fanúšikov na ten, na ten moment, keď sa to tak áno na stredači, keď je človek, tak sa aj pozera niekedy okola a si hovorí a niekedy je nahnevaný, že jednoducho tá snaha, človek sa snaží, ale sú aj, boli aj momenty jednoducho, keď to nešlo a robil človek všetko pre to, čo sa dalo a tí ľudia nič, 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 takže bol to niekedy aj taký boj a jednoducho potom si pamätám situáciu, keď sme nejaký gol dali a som aj také gesto na tribunu ukázal, že proste tu máte, že? Ukážte sa teraz vy, my sme to zvládli a potom jednoducho sa to strhne a ideme všetci spolu. Uh -huh. uh, keď som rozprávala s tvojimi bývalými kolegami, ale aj keď som chodívala na hokej ako športový novinár, tak presne som vedela, na ktorom štadióne, aká atmosféra bude. Uh, ale ako to vníma hráč, lebo sú štadióny, ktoré ťa vedia vzprúžiť. Sú štadióny, kde si povieš, že ah, tak to bude v pohode. A sú štadióny, ktoré ťa dokážu ubiť doslova aj ako hráča, teraz konkrétne myslím Nitru, lebo v tom sme sa zhodli viacerí, ale možno sú aj ďalšie. Ktorý štadión bol pre teba, že si si povedal, že ah, OK, a potom si, si povedal, bože, prečo? <laughs> Nemal som nejak vyslovene taký, boli, skôr mi vadili také, keď bolo málo ľudí na štadióne, mm -hmm. takže tá atmosféra bola presne taká, že ten hokej, hokej nás nestrhal, bol taký suchší by som to nazval, ale jednoducho, keď tá emocia, alebo medzi mústvami tá konkurencia bola, bol som Slovania, takže jednoducho my, kde sme došli, no, tak tam vždy, vždy tu, vždy, tu, vždy, tu, vždy tu emociu sme mohli mať, my sme si ani pýtať nemuseli, uh -huh. takže jednoducho bola Bystrici potom, keď som bol, tiež sa dostala do, do levelu, že bol ten top tým, takže rovnako bol nejak tak veľmi vnímaný, takže ja som mal to šťastie, že vždy, kde som došiel, tak tá atmosféra bola niekedy ešte sa o tom nerozpráva, bola až niekedy až moc prehnaná takouto nenávisťou, ale čo sa týka atmosféry, tak to bolo fajn. Nie, náhodou sa pýtam na atmosféru, pretože Majstrovstvo sveta v hokeji sa so tohto roku hrajú v Česku a už sme sa rozprávali, že e, vlastne to bude ako doma. Mhm. Na jednej strane je tam fajn atmosféra, čaká sa, že príde veľa fanúšikov zo Slovenska, ale na druhej strane e, je Výhoda. Asi je výhoda, že budú blízko a budú môcť prísť, ale naozaj to bude ako doma, alebo nám to hľadisko nikdy neodpustí naopak na druhej strane. Ja si myslím, že majstrovstva Sveta sú špecifické v tom, že tá atmosféra je úplne ako na ligových zápasoch, že tam sú všetci fakt takí kamaráti, keď som to zažil tu v Bratislave, keď som, keď som sa bol pozeral na zápasy, či to boli Švajčari, Fíni, Slováci, Česi, tak všetci sú takí združení, takí kamarátsky. V lige je to trošku si myslím, že niekedy zbytočne napäté, a to je možno ten, nejaký tá cesta, alebo ten kľúč k tomu, ako ako zájomne sa rešpektovať a docieliť takú tú spoločnú atmosféru, že nakoniec uvidíme dvoch superov v rozdielnych dresoch vedľa seba sedieť, že tam ešte nie sme, že niekde vidíme ešte pomaly klietky pre pre hostujúce mužstvo mústvo a, a rieši sa to, alebo nepustíme mústvo tam, alebo dáme mu dres dole, takže toto si myslím, že keď sa budeme o tom rozprávať a budeme o tom rozprávať, to si myslím, že tá atmosféra aj to prostredie sa bude meniť a bude to nakoniec také, po čom všetci túžime, že niekedy si hovorím, že svoje deti by sme na niektorý štadión nezobrali a nakoniec verím, že to raz tak bude, že, že budú aj malé deti, aj starí ľudia na jedno štadión. Áno, máš pravdu v tom, že na majstrovstvách sveta sú tie obrázky bežné, že vedľa seba, ak nehráme teda vo vzájomnom zápase s tým týmom, sedia Nemci, Fíni, Švedi a fandia spolu so slovenskými fanúšikmi alebo naopak. A nie je to len na štadióne, ale aj vonku v tých fanzónach to sa nedostane na zápas. Že v tomto je to, je to úplne iné. To je práve to, že hovorím, ja by som bol najradšej, keby sa hrali finále a ľudia pred štadiónom by proste rozprávali a dali si pivo spolu, jednoducho dojú na štadión, pozbudzovali svoj tým a na konci zápasu odišli. Jednoducho to, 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 je jediná cesta nejaké také tej kultúry, ktorú si myslím, že sa verím tomu, že trošičku sa mení a čím viac sa hovorím, že bude o nej rozprávať, tak si myslím, že to bude stále lepšie. Keď sme sa uh, dohadovali, kedy sa stretneme a či budeš mať čas, tak sme sa rozprávali o tom, že ideš do Michaloviec na prípravné zápasy, uh, ak som to správne pochopila. Čiže vlastne sleduješ ten vývoj týmu, už uh, sme niekoľko vlastne, môžem povedať, dní pred majstrovstvami. Ako sa ti pozdáva slovenský tím? My sme do Humeného, lebo sme da, pracujem, da, pracujem da, no, no, pre ZVS ako regionálny manažer v Bratislavskom tránskom kraji, takže sme mali zároveň, sme to spojili s tým, že sme išli na zápas, takže pár zápasov som so videl, tá cesta je, to mústvo sa sklada ja mám obrovskú dôveru v Kregovi Bremzimu, sa párkrát som sa s nimi stretol, bol som asistent 16. reprezentácií, tak jeho prejav, jeho pokora je, je myslím, že je úžasná. Takže on, on, si ide to svojou nejakou cestou, že to mústvo sa formuje. Teraz vidíme, že sa postupne doplňa a raz som to aj spomenul, že verím, že sa tvorí generácia chalanov, ktorí budú chcediť za každých okolností do reprezentácie. Keď to bolo v generácii keď ja som hrával, tak jednoducho tam sa nerozmýšľalo a chalani z NHL išli ako nahlé vypadli, tak išli do reprezentácie, lebo to prostredie mali radi. Potom si myslím, že bolo dosť obdobie takého, že sa veľa ľudí tomu, alebo veľa hráčov vyhýbalo, lebo tá atmosféra dobrá nebola. Takže teraz verím, že zase je tá cesta, že tí chalani, ktorí odišli vďaka reprezentácie do Ameriky a do NHL, takže sa chcú vrácať a, a budú tam hrávať a verím, že ich bude stále viac. Áno, Slovenský zväz ľadového hokeja potvrdil vlastne účasť Nemca, Slavkovského, Regendu, Pospíšila a niekoho som tuším aj zabudla, proste po z NHL a... Priznám sa, že pre mňa je to také príjemné, že to prišlo tak skoro, lebo niekedy, aj vzhľadom na teda vývoj súťaží v Zámorí, ale niekedy aj na to, či klub uvoľní hráča, alebo nie, sa čakalo oveľa dlhšie na, na vlastne to, že či budeme mať posily z Možno to je spôsobené tým, že fakt tá atmosféra nebola, nebola taká a ten hráč možno tak na to netlačil, lebo sa tak netešil, tak toto vychádzalo podľa mňa, že Juraj Slavkovský ani Šimo Nemec neváhali nejak a možno to už komunikovali skôr, že jednoducho na tie majstrovstvo sveta chcú ísť. Keď im Miroša tam zavolal, predpokladám, tá forma fungovala, že povedal, že jasné a Miro už mohol jednoducho vyjednávať s klubom o, o ich uvoľnení na majstrovstvo sveta. Sleduješ niekoho špeciálne? Máš medzi, medzi tými, môžem to povedať, že mladými vlastne, e, niekoho, keď si povie, že, že ťa poteší, alebo ti alebo možno nie, niekoho, niečo, alebo teba pripomína? E, mal som jedného, ale ten už je 30 dní, takže to je Majolín, ktorý bol v Košice, keď som došiel do Bystrice, potom, keď som sa nedosal do kadra KHL Slovana. V ňom som sa videl, takže tú jeho cestu a veľakrát som mu chcel niečo povedať potom som sa vžíval do jeho situácie, čo, čo mi vadilo ako hráčovi mladému, keď mi starý dohováral alebo som ho nejak nevnímal, tak som jednoducho niektoré veci ani nehovoril, lebo som vedel, že ich nevypočuje. Zostali sme tak, že majo už má 30 rokov, sa mi zdá, ale jeho cestu z tých už mladších, jednoducho to už je generácia ďalej, takže to, s tými som už ani nehral si mi nahral na takú jednu otázku, o ktorej sme debatovali aj u nás v redakcii. Začína éra šatana, štrbáka, Petrovského a ďalších. Možno by si človek povedal, že spomínam, ale ja nespomínam, pretože to sú vlastne už synovia. A nespomenula som ďalších, Hrady Vojoviča a podobne. A je to také zaujímavé, proste sledovať ten vývoj, vlastne, že sa vracajú niektoré mená, niektorí ešte nie, teda v seniorskej reprezentácii, niektorí áno máš ty nejaký pocit, keď to tak vidíš, že šatán Petrovský a podobne? Je to zaujímavé, že tí chaleni sú, takže sú v reprezentácii, takže možno je to náhoda, alebo je to fajn, že tí chaleni mali synov, ktorí, ktorí hrajú hokej, majú to ťažké, ja mám 16 ročného syna a niekedy z toho, že som rád, že nehra hokej, lebo ten tlak nejaký možno by prirodzene bol, takže Nezavedím teoreticky tú situáciu v tom, že majú, majú, majú to meno na drese, ktorého otec, otec bol úspešný a veľa sa porovnávajú, takže myslím, že je to o to ťažšie Jano Laša, keď mal tie syna, takže bolo to si myslím, že komplikovanejšie pre týchto hráčov, ako keď má na drese iné meno, ako jeho otec. Mm -hmm. a keď hovoríš o komplikovaných situáciách, bavila som sa s Mišom Hlinkom, on zažil situáciu, že absolvoval celú prípravu, všetky prípravné zápasy, deň pred šampionátom sa dozvedel, že na šampionát necestuje, pretože príde iný hráč alebo tréneri sa takto rozhodli. Aké je ťažké pre hráča vlastne spracovať toto, tú situáciu. Lebo ten šampionát, nech sa na to pozerám, ako chcem, je aj splnením sňa, je aj vrcholom kariéry. Sice nikdy nevieš, ako to v tom rezultáte dopadne, ale je to vrchol. A to už ani nespomínam napríklad olympijské hry. Zažil som aj ja presne takúto situáciu jednu, že som absolvoval komplet celú prípravu, aj ma vyradili, potom ma zase zobrali naspäť. A potom sme hrali prípravný zápas posledný, sme, z Bieloruska alebo z Ukrajina v Košiciach, kde na konci zápasu tréner hovoril zo stavu a boli sme odtiaľ vynechaní, lebo tesne pred šampionátom sa nahlasili tráchali z NHL, takže <laughs> tam nebol, nebolo o čom, takže v prvom momente obrovské sklamanie a potom som riešil základnú vec, že ako sa dostanem z Košic nejak domov, lebo sme mm -hmm. sa tam nejak dopravili, takže išli sme domov a som že vtedy sedel so mnou nebohy Mirohlinka a Dušan Milo, takže také mena, ktoré sme sa, ktoré sme sa nedostali na sveta. Bolo toto ťažšie, že tedy bola tá generácia chalanov, že v bolo tak strašne veľa, uh -huh. že veľakrát sme do tej reprezentácie chodili. Možno ja som mal výhodu v tom, že veľakrát sme sa dostávali v play-off strašne ďaleko. A vidím to aj teraz, že tréner už prirodzene nechce skúšať chalanov, ktorí hrajú v finále. Áno, hovorí sa so o viacerých menách, ktoré by tam mali byť, ale nie sú to je také. Preto som mal jednu sezónu v vo finále so Slovanom, že som bol nejak top 3 v kanadskom bodovaní a veril som si, že si myslím, že by som na ten kadr mal, ale jednoducho tí chaleni, ktorí tam možno boli 3 týždne alebo mesiac, tých mal tréner overených, v celom systéme ako nejak skúšať teraz, že stiahneme hudeca týždeň pred majstrovstvami, mal som 23, takže ten vek ešte nebol taký, že by som bol nejakým lídrom, takže radšej možno urobili tú verziu, že už si necháme tohto oskúšaného, možno by, bol, možno by som bol teoreticky mm. o, o trošku lepší, ale tá výhoda možno že niekto skôr v príprave, áno, takže zažil som aj to, že som absolvoval celý Celý, celý ten turnus mesiac, alebo koľko to trvalo, a na konci dňa som dostal stopku a išiel som domov. Mm -hmm. Je to ťažšie v tomto prípade, alebo je to ťažšie v prípade, že ideš ako náhradník, teda dostane sa do týmu, ale nedostaneš sa na ten ľad, e, alebo možno až v poslednom nejakom zápase. E, čo je pre hráča náročnejšie? Vždy ma to zaujímalo a nikdy som sa nemala možnosť pýtať, pretože pýtať sa hráča, ktorý ide na šampiona, alebo dostal práve informáciu, že nejde, to asi nie je ten správny čas na takúto otázku. Bol som raz na Mestersko so iba, takže môžem hovoriť ten príklad. Škoda, že to nebolo viac, ale som rád za tú možnosť, ktorú bolo. Tie som išiel ako 13. útočník, takže chcel som vidieť ten šampionát z úplne inej strany, nejak z televízie, keď sme to všetci pozerali, keď sme vyhrávali medaile a sedeli sme v podnikoch a tešili sa s chalanmi, takže chcel som to vidieť aj z inej strany a čakal som jednoducho na svoju šancu a Dostal som v dvoch zápasoch a dal som aj gól, takže <laughs> môžem si povedať, že mám. Dal som gól na mestrovstvách sveta, takže je to iné, čaká tam človek tiež, či, nedaj Bože, nečo sa nepodarí, teda niečo zmení, ale ja som bol za to, rád za, aspoň za tú šancu, ktorú som dostal. Tým je živý organizmus. Vlastne vždy niekto príde, odíde, vlastne počas tej tvorby je to stále o niečom. A niekedy sa stalo, že som počula, že vlastne tomu mústvo sa ťažko zohráva vy hokej hrať viete, možno sa zmenia tie vaše úlohy, ktoré ste mali v klube, ale v podstate vás tréner neučí hrať, možno sa nacvičujú nejaké akcie a špeciálne pri presilokách a podobne, ale potom som počula, že zase to zapadlo ako ozubené kolieska a všetko fungovalo. Od čoho to záleží? Si myslím, že aj voľba hráčov že je dôležitá v tom, lebo keď sme hrávali a niekto hral v Čechách v týme, ktoré hral iný systém, potom niekto na Slovensku, potom niekto vo Švedsku, že tie systémy boli možno toto je tá výhoda Američanov alebo Kanaďanov, lebo fakt, keď si zoberieme, tak NHL mústva teoreticky hrajú jednotný systém úplne rovnaký a vlastne menia možno len nejak prispôsobujú to tým hráčom, ktorí majú. My sme hrali v iných systémoch, v Čechách sa hralo dlhé roky ľavé braniace krídlo, zrazu sme došli do reprezentácie, tam sa hral na Slovensku center, hral dole, sa vrácal, takže to mústvo sa nejak skladalo, tak možno preto sa to nejak prekopávalo počas toho, lebo tréner mal svoju nejakú verziu systému, takže sme si na to zvykali. Možno niekomu to nesadlo, možno niekomu to sadlo. Samozrejme, chémia je dôležitá, takže to je... Vidíme to teraz na Nitre, ktorá jednoducho hovorili oni sami, že boli pred playoff teoreticky rozbití v šatni a ďali sa tam veci a potom zrazu sa niečo preplo a tých ale jednoducho idú, idú tak, tak dobre a tak dobre hrajú, že ten kolektív funguje a jednoducho vyzerá, že dokračuje až na tých na Hovoríš, niečo sa preplo v šatni. to je veľmi zaujímavá téma, pretože uh, to, čo sa povie v šatni, v šatni zostáva. Udeli sa veci aj na svetových šampionátoch, kde si chalani vlastne museli vykričať, alebo teda niekto vykričať. Uh, viem, že musí byť niekedy aj medzi hráčmi osobnosť, ktorá to vezme do rúk, nie je to len o trénerovi. Uh, dá sa to zmeniť? Teda prípadne Nitri sa to podarilo, ale to, je, to sa rozprávame vlastne o play-off a o dlhodobej súťaži. Ale keď prídeš na šampióna a teraz ti nevidú tri zápasy, dá sa zmeniť za ten krátky čas aj nálada v šatni, lebo je to ťažké, keď to nejde. A vlastne si aj povedať, že tak inak, alebo, alebo teda ak by sme mohli povedať niečo, ako to vyzerá, keď sa, keď sa tým snaží niečo zmeniť. Nemal som tie hovern, že možnosti na uh -huh. mestostvách hrať, takže až do takých detail neviem, ale počas playov dajú sa veci zmeniť. Jednoducho vykričíme si, vynadáme si, jednoducho tí lídry musia fungovať. Vytvorí sa skupina teoreticky ľudí, ktorí, ktorí, ktorí to musia ťahať a, a majú spolu meetingy a dohovárajú. Takže je dôležitý tréner, je dôležitý kapitán, ktorý medzi sebou komunikuje. Sa mi to overlo v tom, že keď už potom som bol kapitán Bystrici, takže som bol dôležitý, aj keď... Dosta veci, ktoré sa potom vybavujú, keď som bol mladší a kapitán komunikoval s trénerom, tak sa mi to nepačilo, lebo prečo on, čo on rieši zostavu, alebo čo do toho rozpráva on. Potom, keď sa to celé otočilo, že ja som bol v tej pozícii, tak to bolo len o tom, že tréner potrebuje toho kapitána na to, aby mu vedel povedať, čo sa v tej šatni deje, či potrebujeme voľno, či potrebujeme niečo zmeniť, či nám niečo nevyhovuje, lebo jednoducho môže potom nastať boj medzi trénerom a tým ústvom, ktoré, ktorý, ktorý ten systém nejak nevie zobrať za svoj a vznikajú nedorozumenia, ale možno keď veľa sa komunikuje, tak možno sa len niečo upraví a zrazu sa niečo, hovorím, stane také, že veci začnú fungovať a potom už to ide tak samé, že nemáte čo riešiť. Jednoducho máte mm -hmm. ten tréning, máte nejaký meeting, máte zápas a už sa dostanete do takej po pohodovej eufórie, že už to potom ide samé. Mm -hmm. uh, za roky, čo chodí vám na hokej, za roky, čo si hrával hokej, asi mi dáš zapravdu, kto sa zmenil vzťah trénera a hráčov? Niekedy bol vlastne tréner ten, ktorý povedal, dnes sa veľa komunikuje, toho, toho teda súhlasím, ale dokonca vlastne hráči sú niekedy nejaký poradný orgán aj pri dôležitých rozhodnutiach, lebo keď spomeniem tie tabulky, na ktoré sa kreslí vo vypetých situáciách. Často sú tam hráči, s ktorými sa to konzultuje. Nakoko sa to zmenilo? Sú to partnery? Jasné, tréner je vždy trénerom, ale mám pocit, že to nie je o tom, že ja rozhodnem, ale že je to viac už o takom hokejovom partnerstve, by som možno povedala. Ja si myslím, že to bolo vždy. Takže za ERI aj z Denociger, keď som mal ja mladý v Slovane, takže a poš si myslím, že komunikovali veľa s trénerom a riešili veci, takže mňa sa to vtedy netýkalo. Ja som bol rád, že som bol súčasťou toho mústva, takže ja som mal len robiť svoju robotu, zrážať sa a robiť zle, takže strhnú to mústvo a oni, oni riešili podľa mňa určite to do veci. Potom hovorím, že sa mi to časom otočilo, keď ja som sa dostal do tej pozície lídra a kapitána, že, že Komunikoval som aj s trénerom a aj si ma volali na meetingy k sebe nielen samého, ale aj asistentov a pýtali sa nás. Takže si myslím, že stále to fungovalo. Uh -huh. Keby sa možno vrátime ešte, ešte dávnejšie, dávnejšie, netuším, ale si myslím, že za moje éry, aj keď som bol mladý a starší, tak to fungovalo veľmi dobre. Spomíname hráčov, trénerov, menežerov, ale prednedávno som čítala veľmi zaujímavý článok na, v českých e, e, sociálnych sieťach a názov bol, že bez čoho by tým nefungoval a neboli to hráči a tréneri, ale boli to ľudia, ktorí sú v pozadí. Bola tam spomenaná, spomenaná Šička, Analytik a Kustodi. Podľa mňa Kustod, Maser, nech to nazvem akokoľvek, je téma, o ktorej sa málo hovorí, ale v podstate sú to často také celebrity, napríklad aj pri reprezentácii, ale aj pri tímoch, ktoré si zaslúžia pozornosť. Ja keď si spomeniem na dlhoročných kustodov Slovenska alebo dlhoročných kustodov Českej republiky, tak e, tí Českí mali často svoju vlastnú reláciu na, na svetových šampionátoch. Je pravdou, že povedali veľa, ale nikdy neprezradili nič na mústvo. To proste bolo, že toho sa dalo lámať aj sprava, aj zľava, aj neviem ako, ale nie. Ako, a, a, ako sa pozrieť na kustoda lebo to je taký druhý otec. Nie sú to už aj dámy, aby som teda bola v niektorých týmoch, že, že už sú tam aj dámy, čiže neviem, či môžem povedať druhé mamy, ale proste sú to dôverníci, veľmi blízki ľudia, okrem toho, že robia tú, tú robotu okolo týmu, ktorú možno divák ani nevníma, vie o nej, ale nevnímajú. To, čo ľudia vidia zvonku, takže vidia iba nás hráčov, ktorí hráme ten zápas, ale áno, vytvárali nám komfort, alebo stále vytvárajú ten komfort na to, že aby my sme sa starali na o hokej, okay, takže hovorím, je to brúsenie korčul, je to aj upratanie niekedy veci, že proste jednoducho človek dojde z toho zápasu flustrovaný, naštvaný, tak sa mu nechce upravať nejak svoje chraniče, aby boli, lebo tá forma nejakého toho svojho miesta musí byť nejak uprataná, takže veľakrát sa stávalo aj to, takže my sme nevedeli, čo sa, sa dialo potom, jednoducho skončil zápas, ešte sme na večeru, išli sme si oddychnúť, aby jednoducho sme boli pripravení na, na druhý deň 100% na ten zápas, takže oni potom fungovali pri tých všetkých veciach, že prali, pripravovali, skoro ráno stávali, aby my sme došli do všetne, zase bolo všetko pripravené. Takže majú obrovský kredit, si myslím, a stále tie podmienky sa zlepšujú aj pre nich, si myslím, že kedysi samo Petra, mi hovoril na Svetovom pohári dávno, dávno, keď prav v noci Rybana, a sušili ich tým fénom, aby hráči mali, takže to som bol taký prekvapený, že to bolo ešte oveľa ťažšie a nespávali po nociach, takže veľakrát dostávajú oni dlho na zimnom štadióne, aby jednoducho vyprali veci, priprali veci, upratali, lebo jednoducho ráno chce ten hráč dojsť do šatne, kde je pripravená, aby on si len jednoducho sadol, prezliekol, sa začal sa venovať tomu, čo je mojou prácou, som bol platený, jednoducho, aby som neriešil x veľa vecí okolo, čo sa niekedy samozrejme stávalo, čo sa týka nejakých extralegií, ale si myslím, že tieto veci sa posúvali v tom, že tie podmienky boli veľmi dobré. Sú naozaj oni takí tí typ blízky ľudia, lebo ja viem, že no sámka Petraša sme ho spomenuli, ale poznáme aj ďalších, ktorí vlastne už nepracujú, sú na dôchodku, ale dodnes sú vlastne v kontakte s hráčmi a keď sa robí nejaké stretnutia alebo niečo, tak ich nikdy neobídu, že sú to takí tí, mm, takí spovedníci, také, alebo dokázali pomôcť, keď bola nejaká ťažšia chvíľa, tým, že len človek prišiel a vyrozprával sa alebo vynadával sa neviem, ako to mám povedať. Nemali to jednoducho, boli aj spovedníci, ale koľkokrát sme boli naštvaní, tak z toho je zlízli, lebo človek bol nahnevaný a roz, rozhodil ho posunutý pohár niekde vedľa, takže veľakrát museli byť aj tým nejakým, že strebavali ten veci Duro čo je teraz pri reprezentácii, tak ten by mohol rozprávať, si sa naužil banskej bystrici, jednoducho niektoré veci, ktoré som nemala ráda, alebo to nevyhovali, takže bol aj niekedy boj medzi nami, takže áno. A okrem nich samozrejme je to kopec ľudí. Zažil som to z pozície, keď som bol síce chvíľu ako športový manažer, čo sú ľudia na sekretáriate mm -hmm. a tak ďalej. Že ja zrazu som vtedy si uvedomil, že jednoducho byť hráč je perfektné, lebo ja si hrám len hokej, ktorý ma báli, ale... A nemusím riešiť kopec papierov a tak ďalej. Teraz som to zažil, že jednoducho okrem tých masérov a tých kustodov, majú obrovský kredit ľudia aj zo ktorí uh -huh. ktorý a teraz už aj marketing, ktorý sa stále hýbe ďalej a ďalej, že to je taký kolos ľudí, ktorý je nejak tak v pozadí a o ňom sa nerozpráva, ale títo ľudia tiež sú veľmi dôležití. Áno, lebo vlastne v dnešnej dobe, keď tých papierov pribúda, to sa môžeme baviť aj o obyčajnom živote bežnom, to nie je jednoduché, nehovorím už o hokeji, kde sú kde je potrebné vybavať aj často medzinárodné veci. Bude spolu komentátorom televízie JOJ, expertom hokejovým, teší sa, okrem slovenskej reprezentácie, na niektoré zápasy alebo na niektoré týmy? Máš... Ne nemám ani vytipované <ký> žiadne týmy, teším sa, že pôjdem aj do Ostravy na niektoré zápasy, že zažijem reálne tú atmosféru priamo v Ostrave, takže skúsenosť som už mal v 2011, keď som bol, ktorý som dostal prvýkrát šancu, čo som bol prekvapený, že som mu dal, bolo to zaujímavé, takže nejak sa to tvorilo, teraz som sa nejak tak vrátil k inej televízii a začali sme analyzovať, takže je to niečo nové, takže bude to aj nová skúsenosť pre mňa v Ostrave. Ak sa povie majstrovstvá sveta, tak sa povie, ideme kalkulovať. V duši národa a fanúšikov je to podľa mňa zahambili by aj super rýchly a super moderný počítač, pretože ľudia naozaj dokážu, či už pri zostave týmu, to sme spomínali, že teda vyťahnú mená a začnú rozoberať, prečo ten áno, prečo ten nie a koho aj teraz sa o tom debatuje vlastne, koho by mal tréner Remzi ešte povolať, alebo prečo ich nepovolal. Ale aj o tom, že ako by sme mali hrať, a už ani nehovorím, keď je do tuhého a máme mať supera vo vyraďovacej časti, tak to sú niekedy prepočty, že teda musím podať klobúk dole, lebo mne by to ani nenapadlo. E, ako sa ty pozeráš na tie kalkulácie? Predpokladám, že hráč na to nemá čas rozmýšľať. E, okrem toho, že sa povie, že teda hráme s týmto súperom, to sú jeho prednosti, toto treba hrať. Ináč na to nepozerám, takže to je to, že ja by som nehal tie kompetencie úplne na lebo vedia, že čo oni robia. Mám také heslo, že treba si vyskúšať tú robotu reálne, aby sme pochopili, lebo z zvonku to vyzerá strašne jednoducho, aby ja som to robil tak, aby ja som to robil tak. Áno, sadíš jednoducho... na tribúne a pohyboval by si to a teda, posúval by si tých hráčov. Teraz vypadal si nový hra Florbal a išiel som zaskočiť trénera a zrazu som bol na Florbalovom tréner Florbalového mústva a tiež som zrazu sa hľadal prvú tretinu, takže z tej tribúny to by veľakrát vyzeralo jednoducho, takže nehajme rozhodnúť trénerov, sú kompetentní, sú, tam, sú to výborní tréneri so skúsenosťami a výborní ľudia, takže oni vedia a práve oni tento ten, si myslím, že aj presne tak skladajú, aby, aby, bolo veľmi dobre poskladané v tom, že máte lídrov, máte na preslovky, máte štvrté line, ktorí, ktorí budú, aby sa to presne tak, tak dobre rozložilo, jak, jak, by to ideálne malo byť, aby tých teoreticky nazveme tých kohutov v tom, tom, týme nebolo taký, že potom niekto je dotknutý, že možno hra menej, alebo očakával, že mm -hmm. možno hra menej, alebo nebol naučený na tú pozíciu, ktorú vlastne 5-6 sezón hral v týme a zrazu má tú pozíciu úplne inú. Takže dôverujem trénerom úplne v tomto a nejak absolútne neak neriešim, doby mal prísť, nemal prísť. Jednoducho tie články si prečítam, lebo to vníma človek, ale hovorím, že jednoducho rozhodnutie je na tréneroch. Napadlo mi, že v decembri, keď si spolu komentoval Svetový šampionát 20-tok, tak si tam v jednom rozhore povedal, že nekalkulujte, ale to si vrával o hráčoch, nekalkulujte, ale užite si to. Najhoršie je kalkulovať alebo rozmýšľať na nič. neviem, Pre mňa vždy bol zápas taký sviatok v tom, že je heslo, že tak ako trénuješ, tak aj hráš. Ja mám pocit vnútorný, ja som to tak v sebe strašne nabúraval, lebo nebavil ten samotný zápas. Jednoducho tréning bol výborný, bavilo ma to všetko, fajn, a si, ale jednoducho prišiel ten zápas a tam sa vo mne niečo preplo a neriešil som, nekalkuloval, či doľava, do, dopráva, do... Do... jednoducho som chcel vyhrať a, a poraziť ten tým, aby som odišiel spokojný z toho zápasu. Mm, tak teraz urobím to, čo nemáš rád. Skúsme zakalkulovať voľa, akým spôsobom. Uh, je jasné, poznáme svojich súperov, je jasné, kde hráme. Viac menej už je takmer jasné aj to, ako bude vyzerať ten tým, možno ešte nejaké zmeny budú. Dúfajme len vynútené v tom, že chcem lepšieho hráča, nie v tom, že niekoho postihnú nejaké zdravotné ťažkosti to klopem, teda to neprejem nikomu. Skúsme zakalkulovať, ako by to mohlo vyzerať alebo na čo by sme sa mohli tešiť, možno takto, aby sme nerobili tú otázku, že či vyhráme všetko a či budeme majstri. Na čo sa môžeme tešiť? Ja, Mne sa páči, že za posledné roky hráme atraktívny hokej a veľa ľudí o tom hovorí. Jednoducho, keď si premietnem minuloročne sa sveta a my sme napadali Kanadu, to si myslím, že v minulosti nebolo, vždy sme tak nejak čakali, že skúsime to možno nejak tak uhrať a jednoducho to sebavedomie majú alebo sa vklada do tých hráčov a hovorím, že keď som sa s Kregom Ramsey stretol, takže jeho nastavenie je také, že útočme a jednoducho tých, keď urobíme chybu, vieme ešte stále zachrániť a to si myslím, že ľuďom sa aj páči, ľudia to aj vnímajú, preto sa začína viac ľudí sledovať majstrovstva sa sveta, tak v minulosti bolo takéto hluché obdobie, nazvime to, že bol ten možno, hokej, nenazviem to neatraktívny, ale tých ľudí tak možno veľa o tom polemizovali a možno veľa riešili, teraz jednoducho keď sa s veľa ľuďmi rozprávam, alebo ich počúvam, alebo niekedy čítam, čo píšu, tak jednoducho je to o tom, že fakt sa im páči ten hokej, aký hráme. A jednoducho hovorím, že keď my sme napadali Kanadu a oni boli z toho prekvapení a mali s tým problém, tak to je tá najlepšia cesta, že ja chcem vidieť dobrý hokej. Takže ten, ten výsledok si myslím, že je veľmi dôležitý a ja verím, že hovorím, že vzniká generácia taká, ktorá, ktorá sa bude tá to mústvo sa bude zväčšovať, tých chalanov mladších budú odchádzať do Ameriky a vytvorí sa nové, nová, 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 taká grupa chalanov, ktorí na té sveta budú chodiť a do, dojdeme až, až, možno čo najvyššie, ak sa dá. Takže len tie postupnosti musia fungovať, aby sme mali veľké oči, rozprávali o tom, koľko zápasov chceme vyhrať a presvedčili sme sa o tom na dvacinách. Mali sme, si myslím, že nazvali sme to prehnanie veľké oči, ale si myslím, že aj to mústvo bolo veľmi dobré ale zbytočne sa možno dostalo potlak a tie očakávania boli veľmi veľké a nakoniec to sklamanie, keď sme si porovnali Američanov, Švedov, tak boli stále o level vyššie. Uh -huh. Tak, uh, neprejme si žiadne veľké oči a tým pádom žiadne sklamanie, prejme si dobrý hokej. Tebe prejem, aby sa ti dobre komentovali, dobre zápasy a ďakujem za návštevu v podcaste. Ďakujem za pozvanie. Vám ďakujem za pozornosť a teším sa na stretnutie pri ďalšej hokejovej téme. Dovidenia.